som Richard Gall, som z Equilibrio Real a dneska budeme hovoriť o investovaní do nehnuteľností. Mnohí klienti sa ma pýtajú, čo vlastne myslíme pod pojmom investovanie do nehnuteľností. Hovoríme o nejakom realitnom fonde, alebo či hovoríme o nákupe nejakých zvýhodnených nehnuteľností, tak poďme si zodpovedať túto otázku. Keď s klientami rozprávam, tak im hovorím, že existujú tri rôzne typy investorov. Prvý typ je presne typ, ktorý chce investovať do realitných fondov. To znamená, že existujú veľké fondy, ktoré nakupujú nehnuteľnosti, ktoré majú v portfóliu a následne vám vydávajú podielové listy alebo akcie týchto spoločností a vy teda profitujete i na príjmoch z nájmu a profitujete takisto aj na vzraste hodnoty nehnuteľností. Tieto fondy to robia vo veľkom. Vy získavate protihodnotu, získavate akcie či podielové listy, na druhej strane nemáte nič, čo by ste mohli konkrétne ohmatať, jedine nejakú konkrétnu veľkú nehnuteľnosť, možno nejaký obchodný dom, obchodné centrum, ktorého ste v princípe spoluvlastníkom. Hovoríme teraz o niečom, čo viete takisto realizovať, ale môže to byť pre vás hmatateľnejšie a takisto viete predikovať rizika, ktoré sú s touto nehnuteľnosťou alebo s týmito investíciami spojené. Keď hovoríme o investovaní do nehnuteľností, hovoríme častokrát o investoroch, ktorí nakupujú nehnuteľnosti do svojho realitného portfólia. Na druhej strane sú tu investori, ktorí nenakupujú do portfólia, ale majú záujem o rýchlu obrátku svojho voľného kapitálu, a to prostredníctvom komodity, prostredníctvom nehnuteľnosti. Teda povedzme si niečo viac o nákupe do portfólia. Čo znamená nakúpiť do portfólia? Znamená nakúpiť 1, 2, 3 alebo aj viac investičných nehnuteľností a ideálne tieto nehnuteľnosti aj prenajímať. Vzniká tu viacero otázok. Ako mám tieto nehnuteľnosti nakúpiť? Sú nejaké výhodnejšie formy nákupu týchto nehnuteľností? A čo potom? Z čoho mi vlastne plynie zisk? Nehnuteľnosti môžem nakúpiť z vlastného voľného kapitálu, ktorý mám. To znamená, že mám napríklad 150 000 eur, tak sa rozhodnem kúpiť najčastejšie nejakú rezidenčnú nehnuteľnosť, dajme tomu, že dvojizbový alebo trojizbový byt v nejakom krajskom meste. Následne mám možnosť túto nehnuteľnosť prenajať. Poznám investorov, ktorí svoje nehnuteľnosti neprenajímajú a jednoducho iba držia v týchto nehnuteľnosti svoje peniaze, ale na druhej strane, ak chcete maximalizovať výnosové percento a zisk plynúci z tejto nehnuteľnosti, častokrát sa vám práve oplatí túto nehnuteľnosť prenajať. No kde tam ešte je niečo, čo by vám mohlo pomôcť? To, čo vám môže pomôcť, je pákový efekt, ktorý získate, ak túto nehnuteľnosť financujete formou hypotekárneho úveru. Čo to znamená? Znamená to, že vám stačí umoriť v tejto nehnuteľnosti iba 20% vlastných zdrojov. Takže ak nehnuteľnosť narastie na hodnote, vám narastá na hodnote celá nehnuteľnosť, ale vy ste do toho dali iba 1/5 vlastných zdrojov. To je jeden druh príjmu a ďalší druh príjmu plynie od nájomcu. Takže vy túto nehnuteľnosť prenajmete a najčastejšie spolu vyhľadávame nájomcu, ktorý je vám ochotný zaplatiť trhové nájomné, ktoré je v danom meste v takej výške, že v ideálnom prípade toto trhové nájomné pokrie aj splátku hypotekárneho úveru a takisto aj zálohovú platbu, ktorú musíte každomesačne platiť voči správcovi tejto nehnuteľnosti. Z čoho vlastne plynie výnos pri takomto spôsobe investovania? Predstavte si hypotetickú situáciu, že nájdete perfektného nájomcu. Tento nájomca tam bude počas celej doby, čo budete splácať úver. To znamená, že napríklad 30 rokov. Bude vám každý rok dávať trhové nájomné, to znamená, že vám bude vedieť splácať toto nájomné aj splátku hypotéky, aj mesačný zálohový predpis. Po 30 rokoch sa stane jedna vec. Bude splatená celá istina úveru, ktorý tam máte, nájomca sa trebárs odsťahuje a vy zrazu máte nehnuteľnosť, kde je už celý úver splatený a hodnota tejto nehnuteľnosti narastla. Tak to je táto investičná stratégia. Samozrejme, plánovať niečo na 30 rokov je veľmi odvážne. Vy sa však možno rozhodnete predať túto nehnuteľnosť po 5 alebo po 10 rokoch. Máte tam nejaký výnos? Isté, že. Nájomca vám predsa 10 rokov pravidelne platil nájom, vy ste splácali zostatok istiny úveru, vaša nehnuteľnosť za týchto 10 rokov narastla na hodnote, takže keď sa ju vy rozhodnete predať o 10 rokov, získate dve veci. Získate skutočnosť, že úver je už nižší ako bol na začiatku, pretože nájomca postupnými splátkami vám tento úver šťastie splatil a nehnuteľnosť narastla.
To znamená, že keď ju budete o 10 rokov predávať, získate voľné finančné zdroje, okrem tých svojich 20%, ktoré ste museli do toho vložiť. A teraz si predstavte, že takúto nehnuteľnosť nemáte iba jednu, ale nakúpili ste takýchto nehnuteľností do portfólia viac. A máte treba z 2 nehnuteľnosti, 3, 5 alebo možno 10. Je to určite závislé od toho, aké máte príjmy a akým ste bonitným klientom. To znamená, ako vás vie banka financovať. Ale reálne platí, že ak máte 100 000 eur a máte investovať do nehnuteľnosti formou pákového efektu, teda formou hypotekárneho úveru, vám stačí pre každú nehnuteľnosť vyhradiť iba 20%. To znamená, že za 100 000 eur si možno kúpite 5 nehnuteľností, kde ku každej vložíte svojich 20%, svojich 20 000. Zvyšok vám dá banka. Ale čo sa týka nárastu cien nehnuteľnosti, participujete už na celom náraste, pretože vám rastie hodnota celé nehnuteľnosti. Keď sa o 10 rokov rozhodnete, že všetky tieto nehnuteľnosti predáte, vy získate na každej nehnuteľnosti nárast cien, zníženie istiny a to krát 10, pretože máte 10 nehnuteľností. My ako Equilibrio Real radi pracujeme aj s druhým modelom investovania do nehnuteľností. A vysvetlím vám, o čo ide. Ide o tzv. Flipové obchody. Keď to poviem zjednodušene, nakúpiť lacnejšiu nehnuteľnosť, ako je jej trhová hodnota, zvýši hodnotu tejto nehnuteľnosti tým, že bude modernizovaná a následne ju znova predať. A ten rozdiel je zisk, ktorý si delíme s klientami. Čo to pre vás znamená? Možno máte doma 150 000 eur a možno 200 000 a rozmýšľate, čo s nimi. Samozrejme, je viacero investičných nástrojov, ale poďme sa pozrieť na tento konkrétny. Znamená to, že budeme pre vás vyhľadávať nehnuteľnosti, ktoré sú podhodnotené. Uveďme si príklad. Nájdeme nehnuteľnosť, ktorá má trhovú hodnotu možno 120 000 eur. Vďaka tomu, že máme kontakty, že nás oslovujú klienti, že proaktívne tieto nehnuteľnosti vyhľadávame, budeme vedieť nakúpiť takúto nehnuteľnosť za 90 000 eur. Následne túto nehnuteľnosť zmodernizujeme, zrekonštruujeme, opravíme, vynovíme, jednoducho najčastejšie tak, že v nej neostane nič, čo bolo pôvodné, ale všetko je úplne nové a úplne voňavé. Ako ďalší krok, túto nehnuteľnosť predávame na trhu. Kupujúci sú zväčša nadšení, pretože nič na tejto nehnuteľnosti im nevadí, všetko je nové, na všetko sa tešia a sú ochotní za túto pridanú hodnotu zaplatiť. Ako rýchlo a ako dobre to vieme zvládnuť? Máme už mnohoročné skúsenosti, takže tým, že používame štandard, ktorý máme zavedený, ktorý sa kupujúcim páči, tým pádom vieme celý proces od začiatku, od nákupu nehnuteľnosti až po následný predaj zrealizovať za 3 až 5 mesiacov. Poďme si to vysvetliť na konkrétnom prípade. Pred 5 mesiacmi sme nakúpili nehnuteľnosť za 90 000 eur. Následne sme ju zmodernizovali, čo nás vyšlo 30 000 eur. Dokopy bol teda náklad na nákup a na modernizáciu nehnuteľnosti vo výške 120 000 eur. Následne sme túto nehnuteľnosť uviedli na trh, kde sme túto nehnuteľnosť predali za 160 000 eur. Rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou vo výške 40 000 eur bol hrubý zisk, ktorý sme vedeli dosiahnuť. Od tohto hrubého zisku sú odčítané následne náklady na predaj nehnuteľnosti a to, čo ostane, si férovo delíme medzi nás a medzi investora v pomere 50/50. V tomto prípade bol investor nadšený, pretože za 5 mesiacov dosiahol 14,5% zisk. A čo ďalej? Vyhľadávame ďalšiu investičnú príležitosť, pretože do roka chceme klientovi priniesť tento výnos 2 až 3 krát. A čo to môže pre investora v konečnom dôsledku znamenať? Ak takýto obchod vykonáme ročne 2 až 3 krát, čo je našim priemerom, investorovi to prinesie 10 až 30% ročne. Niekedy aj viac, málo kedy menej. Ako sa vám to pozdáva? Verím, že sa vám to páči. Aj našim investorom. Pri iných investičných stratégiách sa viete dostať na 5 až 10% úroku ročne. U nás je to násobne viac. Akú ďalšiu výhodu vám vieme ponúknuť? Hoci kedy sa môžete na danú nehnuteľnosť prísť pozrieť. Máte vždy prehľad o vašej investícii. Máte prehľad o tom, ako prebiehajú stavebné práce. Je to naozaj reálne a uchopiteľné. Aké reálne rizika hrozia? No možno také, že na túto nehnuteľnosť spadne meteorit.
alebo že vypukne vojna. A naozaj to sú veci, ktoré sa nedajú ani poistiť. Na všetko ostatné ale existuje poistenie a teraz vám poviem ďalších x vecí, ktoré vykonávame. Na začiatku urobíme extrémne hlboký právny audit. Kupujeme iba bezpečné nehnuteľnosti, kde platíme až za vlastníctvo nehnuteľnosti, pretože používame notárske či advokátske úschovy. Sme veľmi dobrí v modernizovaní nehnuteľností. Odstraňujeme všetky procesy, ktoré trvajú neúmerne dlho, ale neprinášajú požadovaný zvýšený efekt a zvyšujú predajnú cenu. Sme dobrí v predaji. Sme dobrí v sociálnych sieťach a preto túto nehnuteľnosť nepredávame len cez klasické inzertné portály, ale cez náš mediálny výtlak, ktorý aktuálne máme a ktorý stále zvyšujeme. Nespoliehame sa na to, že túto nehnuteľnosť predáme za najvyššiu trhovú cenu. Nehnuteľnosť chceme predávať za férovú cenu, aby sme čím skôr mohli uskutočňovať pre investora ďalší obchod. Pretože to nám v kumulatíve prináša viac, ako keby sme mali čakať 3-4 mesiace na človeka, ktorý je za to ochotný kúpiť čo najviac. Za ten čas už možno zmodernizujeme ďalšiu nehnuteľnosť. Týmito investorskými aktivitami sa zapodievam už 17 rokov. Za 17 rokov sa mi stalo iba raz, a to bolo v roku 2009, kedy som nakúpil nehnuteľnosť a následne som ju do roka predával za nižšiu cenu, ako bola aj nákupná. Ináč desiatky nehnuteľností, ktoré sme kúpili, zmodernizovali, sme vždy predali so ziskom, ktorý bol natoľko zaujímavý, že niektorí investori s nami spolupracujú už vyše 12 rokov. Tak čo? Páči sa vám tento štýl investovania? Verím, že áno. Ak vás táto ponuka zaujala, odporúčam vám dohodnúť si stretnutie čo najskôr. Počet investorov je naozaj limitovaný, nevieme spolupracovať s hocikým ani v hociakom čase. Keďže tých výhodných nehnuteľností je obmedzené množstvo. My totižto zarábame najviac na nákupe týchto nehnuteľností. Následná modernizácia a predaj sú už len pridanou hodnotou, ktoré nám pomôžu zvýšiť zisk, ktorý plynie z tejto obchodnej transakcie. Verím tomu, že na takúto investíciu potrebujete mať viacero informácií. V prípade, že by ste si chceli dohodnúť osobné stretnutie, napíšte na e-mail info@equireal.sk a už teraz sa teším na naše osobné stretnutie.